žiadny apetít, moje telo oslabí, veľkú hlavu z toho mám, ústa plné horkých slín a do blba hľadím, a čo vravia ostatní, neostanem na to sám, spolu zabijeme. Nebudem sám, spolu zabijeme plyn. Nebudem sám, spolu zabijeme plyn. Nebudem sám, spolu zabijeme plyn. Nebudem sám, spolu zabijeme. A znova mi chutí pozerať sa na ľudí a do rytmu si hrám, to ma vždycky naladí. A čo spravíme s tým, viem, iba sa uistím, neostanem na to sám, spolu zabijeme. Nebudem sám, spolu zabijeme plyn. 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 Po víkende opäť štartujeme vašu Reginu, televíznu Reginu na dvojke a spolu s víťazmi Košického zlatého pokladu skupinou God Bless Dumplings. Takže veríme, že máte úsmev na perách. Ak nie, tak dúfam, že sme ho vám vyčarili. Takže Boh žehnaj halušky alebo God Bless Dumplings. To je kapela, ktorá nám v úvode Reginy dnes zahrala. Menovite teda sú to samozrejme autori víťaznej pesničky, zároveň aj speváci Ivan Vozáv a Matej Kováčik. A potom basgitarista Marcel Imre a bubeník Milan Bumbala. Vítajte u nás. Tak od Košického zlatého pokladu ubehli už 3 týždne. Aké to bolo pre vás počuť vaše meno, váš názov kapely, že vyhrávate? Tak jednoznačne to bolo úžasné. Všetci, čo tam boli v ten večer, súťažiaci, túžili počuť toto, čo sme my mohli počuť, naše meno, ale veľmi zaujímavé bolo čakať práve na ten výsledok, kedy vlastne zostalo len 5 interpretov. A to už sme vedeli, že dostaneme nejakú cenu, ale nevedeli sme akú. A všetci sme si mali zobrať hudobné nástroje, lebo víťaz hrá víťaznú pesničku. Ale sme nevedeli, kto to bude. A postupne ubúdali, z nás zrazu sme boli 4, 3. A keď sme tam boli 2, tak ja som taký stres ešte nezažil, že teraz čo? Začali sme sa tam objímať, že to už je jedno, kto bude ktorý, a nakoniec sme tam zostali sami a nechceli sme tomu veriť najskôr. Takže aj tá atmosféra medzi finalistami bola výborná v podstate. Ešte poďme k tomu vášmu názvu. Prečo tie halušky? Určite to ešte budete veľakrát vysvetľovať, ale tak povedzme našim divákom, ako to vzniklo. To je úplne jednoduchý príbeh. My sme chceli krásny, ľubozvučný slovenský názov. To sa nepodarilo. Ale genéza v skrátkosti je taká, že Maťo jedol nejakú zvláštnu jamajskú alebo akú placku, alebo čo to bolo. A samozrejme, že ani to nevábne moc teda nevoňalo a bolo to také všelijaké, tak mu hovorím, že čo to je, že takéto jedlo jamajské. A Maťo hovorí, že no nie je to bohoviečo, že vďaka Bohu za naše halušky. Tak mu potom hovorím, že no, že Angličan by povedal, že God Bless Dumplings. No a už to bolo. Dobrý nápad, na názov kapely. Inak chalani ste z mesta Vráble, respektíve aj tlmáče však. Ano. A teraz otázka na telo, bez toho, aby ste niekoho urazili. Najlepšie halušky majú kde? Kde ste Ale začali? stačí mesto. Na polceste v Mochovciach. Super. Pod vežami. Čiže spomenuli sme mestá, z ktorých pochádzate. Kedy sa to začalo medzi vami, akože tá chémia, kedy ste sa dali dokopy, ako? Bolo to veľmi zaujímavé, takže prvý vlastne priečinok, čo sme vytvorili v počítači, sa volal Náhoda, lebo sme sa dali dokopy tak veľa náhod bolo. A vlastne ja som bol poranený a mali sme hrať jednu hymnu na divadelnom festivale a nemohol som hrať, tak ja som poznal Ivana už, tak som ho zavolal, že by to mohol zahrať. On hral na gitare, ja som spieval a po tom vystúpení sme počúvali finalistov minulého roku Košického zlatého pokladu a hovoríme si, že toto by sme mohli aj my spraviť, nie? Tak sme si povedali, že hej, a vytvorili sme kapelu. Tak. A koľko už máte skladieb? Sú iba v slovenčine alebo aj v angličtine plánujete hrávať? Skladby sú primárne v slovenčine a máme ich momentálne viacero. Na tento Košický zlatý poklad sme si tak poskladali zhruba nejaké 3-4, že ktoré by mohli byť teda
takými našimi favoritmi, ale tým, že vlastne už aj priatelia naši a rodiny už chceli, že tak zahrajte aj koncert, keď už niečo nahrávate, tak sme povyťahovali ešte nejaké šuflíky z takých piesní, čo sme teda vytvorili aj predtým. A nie všetci ste bossy. Prečo? Iba jeden člen kapely. Ostatní sa čo nevyzujete? Kedy sa začala bossa éra? Tak bossa éra sa začala ešte predtým, ako vznikla kapela. My sme už hrávali, ako som spomínal, aj predtým. A na jednom koncerte som si uvedomil, že mi zavadzajú tie topánky nejak na nohách. A som sa vyzul počas koncertu a zistil som, že to je oveľa lepšie. Takže vždy, keď sa dá, sa vyzujem. A chalani, čo si neberiete príklad? My zase nepotrebujeme byť tak uzemnení. A pesnička o bosej nohe bude? Ale... Určite. Dobrý nápad. Alebo nejaká barefootka. No a dlhodobé plány, to nás zaujíma. Čo sa bude diať v budúcnosti God Bless Dumplings? Tak dlhodobé, ako sa to vezme, teraz určite sa pozeráme približne do takej diaľky, že pôjdeme nahrávať trebárs, lebo tak to nám bolo aj umožnené, takže prečo by sme to nevyužili. A určite ešte teda napríklad zajtra sa stretneme s Rádiom Regina, však? Zábavník. Tak. Úsmevník. Ale bude určite zábava. Bude určite zábavný. Takže tam si zahráme. No a ešte prezradím možno, že vytvoríme nejaké prekvapko pre fanúšikov na Vianoce. Že ešte tento rok, hej. To bolo úžasné. Budeme držať palce a zároveň sa tešíme, pretože na záver Reginy nám ešte zahráte. Riečne vlnky odrážajú stúhy svetla hviezd. Vodné vtáky nenápadne vylietajú z hniezd. Moju bárku kolíše si z boka na bok prúd. Vo svete, kde nikto nevynáša žiaden súd. Splývam v tvojej dlani, ktorou hladíš moju tvár. Keď sa na mňa vietor mračí, chladný január, mráz ti kreslí lúče v lícach, úsmevu si pár. O čom snívaš, to mi neodhalí žiaden snár. Mráz ti kreslí lúče v lícach, úsmevu si pár. V tebe nie je žiadna chyba,